Ahojte, som Jožo a ukážem vám riešenie 9. úlohy. Máme v nej jedáleň, ktorá má akože takýto tvar štvorčekovej siete. Tuto polička sa nachádzajú stoly a každý stôl chceme osvetliť aspoň dvomi lampami. Lampy môžeme dávať sem do mrežových bodov na nejaké takéto miesta a tá lampa osvetluje polička, v ktorých rohu sa nachádza. Čiže táto osvetľuje len toto jedno, táto osvetľuje tieto 4 polička, a teda aj stoly na tých poličkách. A chceme nájsť minimálny počet lamp, ktorý potrebujeme, aby každý stôl bol osvetlený aspoň dvomi. No, nájsť, akože dopracovať sa k správnemu výsledku a nájsť aj najlepšie rozmiestnenie lamp sa celku dá, stačí sa s tým pohrať. To, čo je problém na tejto úlohe, je zdôvodniť, prečo menej lamp nebude stačiť, takže aj tento vzorák začneme s týmto. No, je dobre si to vyskúšať aj na nejakých malých prípadoch na začiatok. Kľudne také veci typu, akože že tá jedáleň má rozmery nejaké m krát n, čiže môže byť aj obložníková, čiže poskúšať si to na 1x1, 1x2, 2x2, nejaké takéto malé. Potom, čo je taký ďalší krok už trochu všeobecnejšie, tak sa dá skúsiť rozmer 1x n, kde jeden rozmer je premenlivý, ale jeden je nejaký malý, fixný. To isto zvládnete, my si na tabuľu ukážeme jedáleň rozmeru 2x n. Tu asi sa dá v celku jednoducho prísť na to, že akože chceme asi tie lampy optimálne nejak akože do stredu rozmiestňovať a ešte toto chce potrebuje byť dvomi pokryté, čiže dáme to sem a keď dáme celý tento stredný pás, tak naozaj každé poličko je pokryté dvomi lampami a použili sme takto N plus 1 lamp. Dobre, skúsme si teraz zdôvodniť, prečo menej ako N plus 1 lamp nestačí. No a existujú rôzne spôsoby, ako sa dajú takéto veci zdôvodňovať. Jeden z takýchto spôsobov je také rátanie, že proste čo si porátame a z toho rátania jednoducho vyplynie, že čo si nevidia, ak tých lamp bude menej. Takže predpokladajme, že budeme mať menej ako N plus 1 lamp, no a stačí nám uvažovať, že máme N lamp, lebo ak to nepôjde s N lampami, tak ani so žiadnym menším počtom sa nám to nepodarí osvetliť. Takže máme N lamp a chceme sa dopracovať k tomu, že nemôžeme tak tieto všetky polička osvetliť. No a čo také sa tu dá rátať? No tak také jednoduché veci, akože koľko poličok máme. Máme 2N poličok a my ich chceme osvetliť. Každé musí byť osvetlené aspoň dvakrát. Čiže ak budeme rátať, koľkokrát sú dohromady tie polička osvetlené, čiže tak 2x4n, tak dohromady musia byť osvetlené 4n. Čiže tých osvetlených políčok tam musí byť 4n aspoň. No. A keď máme n lamp, tak vieme porátať, že koľko políčok vieme osvetliť s n lampami. Tak jedna lampa osvetlí 4 políčka, čiže vieme osvetliť 4n políčok. Zatiaľ tak iba v teoreticky, čo by akože vyzeralo, že to ide vydlážiť, lenže je tu jeden problém, že toto sa nedá dosiahnuť, lebo tie lampy, ktoré osvetľujú 4 políčka, sú len tieto, ktoré sa môžu nachádzať v týchto mrežových bodoch a takýchto lamp je len n-1. Čiže ak máme n lamp, tak to, čo vieme s n lampami najviac dosiahnuť, je že budeme mať n-1 lamp, ktoré osvetlia 4 políčka a nejakú tá zvyšná osvetlí menej ako 4. Nemáme tu žiadnu, ktorá osvetľuje 3 políčka, čiže ďalej 2 plus 2. Čiže plus 2 je kľudne, kebyže dáme plus 3, tak by to bolo v pohode. Čiže s n lampami vieme osvetliť najviac toľkoto políčok, koľko to je. Keď to porátame, roznásobíme, tak to je 4n minus 2, respektíve aj minus 1 by bolo postačujúce. Čiže vieme s n lampami osvetliť najviac toľkoto políčok, no a to je menej ako 4n.
čo potrebujeme. Čiže proste, keď máme n lamp, tak nie, z tohto dôvodu proste takéto základné počty nevychádzajú, nepodarí sa nám to osvetliť. A tak sme zdôvodnili, že nemôže byť menej ako n plus 1 lamp. N plus 1 lamp naozaj stačí. Čiže toto je výsledok pre jedálenie rozmeru 2x n. Môžeme skúsiť ísť ďalej, napríklad na rozmery 4x n. No a tuto už narazíme na problém, lebo táto technika nebude môcť fungovať, lebo tuto týchto políčok, ktoré osvetľujú 4 lampy, je už celku veľa. Je ich 3x n-1 a vieme už nájsť aj na nich tie lampy, ktoré akože sa, že tuto máme 4n políčok, chceme nájsť, chceme mať 8n osvetlených políčok, tak vieme tie lampy už. Máme tam dostatok lamp, ktoré osvetľujú 4 políčka, tak už tuto tie počty vychádzajú. Ale stále to akože nevyzerá, že proste akože nejaké tie lampy asi budeme musieť dať niekam na bok, že napríklad pre tieto rohové políčka si nevystačím len s rohovými lampami, musíme dať nejakú aj niekde inde. Čiže odhad, ktorý dostaneme odtiaľto, tak ten nebude postačovať. Budeme akože uvažovať ešte tu tie rohové políčka, tak z toho nevidí nič pekné, že môžeme sa tam akurát zamotať. Čiže budeme potrebovať nájsť nejaký iný spôsob, ako získať odhad počtu lamp. No a ďalšia vec, čo sa dá robiť, je niečo takéto. Pozrime sa na nejaké jedno políčko, napríklad na toto. Tak my vieme, že toto políčko musí byť osvetlené dvomi lampami, ktoré akože niekde budú. Čiže z tohto vieme povedať, že potrebujeme aspoň dve lampy. Lebo toto políčko musí byť osvetlené, potrebujeme aspoň dve lampy. Hej, mohli by sme si teraz akože povedať čosi také, že hej, že políčok je m×n, tak potrebujeme dvakrát toľkoto lamp, ale to nie je pravda, lebo keď máme toto políčko vedľa, tak aj toto políčko potrebuje dve lampy, aj toto potrebuje dve lampy, ale týmto dvom políčkam zrovna stačia dve lampy dohromady, nepotrebujú až 4, lebo nejaká lampa môže osvetľovať tie políčka naraz. Tie políčka sa môžu tak tým, že sú pri sebe, tak sa ovplyvňujú a tie lampy môžu mať nejaké spoločné. Čiže vyberať takéto políčka pri sebe nie je nejak vhodné, ale keď si vyberieme nejaké políčko niekde ďaleko, toto, tak vieme, že toto musí mať dva lampy, toto musí mať dva lampy a tieto dve políčka už nemôžu mať žiadne spoločné lampy. Čiže tak vieme zostať, že potrebujeme ďalšie dve lampy. Ak ní vyberieme nejaké ďalšie políčko, napríklad toto, tak už máme ďalšie dve lampy. Čiže my budeme si vyberať nejaké políčka, ktoré sa neovplyvňujú a za každé, čiže to znamená, že nesúsedia ani rohom, ani stranou, teda nebudú môcť mať spoločné lampy. A za každé takéto políčko vieme, že potrebujeme aspoň dve lampy. No a potrebujeme tam takých políčok naukladať čo najviac, tak možno už viete, ako tam tie políčka naukladať, ak nie, ešte sa nad tým trošku zamyslieť, ale začneme túto v rohu, že to je vcelku známy problém a toto vynecháme, sem dáme ďalší a budeme každé druhé políčko zafarbíme v prvom riadku, druhý riadok celý vynecháme a v treťom opäť každé druhé políčko zafarbíme, štvrtý vynecháme a v piatom riadku tiež každé druhé políčko zafarbíme. Čiže tieto zafarbené políčka si vyberieme. Oni majú takú vlastnosť, že nesúsedia rohom. Čiže každá lampa môže pokryť iba jedno zafarbené, osvietiť iba jedno zafarbené políčko. No a za každé toto políčko teda musíme, vieme, že potrebujeme aspoň dve lampy. Čiže poďme teda teraz porátať, koľko tých políčok tu máme, tuto je m×n, tak v jednom rozmere teda máme n políčok, každé druhé zafarbujeme, čiže zafarbíme ich polovicu, pri párnych to sedí, pri nepárnych tu máme tú väčšiu polovicu, čiže chceme to zaokrúhliť nahor, to vieme
pekne zapísať hornou celou časťou, čo teda pri kladných číslach funguje, takže nám to zaokrúhli nahor. A podobne aj v tomto smere, tu máme M políčok a polovicu z toho. Opäť zaokrúhlená nahor, v prípade, že to nevyjde celé. Čiže N pol krát M pol z toho horné celé časti, čiže potrebujeme, čiže toľko to je políčok, takýchto zafarbených. A keďže žiadna lampa nemôže pokrývať dve zafarbené políčka, tak za každé toto zafarbené políčko musíme mať aspoň dve lampy, čiže z toho dostávame, že potrebujeme aspoň n pol krát m pol a teda toto krát 2, dvakrát toľko to mám. Čiže toto je náš dolný odhad, že aspoň toľko to nám isto budeme potrebovať. No a môžeme sa teraz zamyslieť nad tým, že či to už je postačujúci odhad, že či nám taký počet lamp bude stačiť. Takže ak máme teda trackbar, za ktorý vyzerá nejako takto, tak môžeme zopakovať tú stratégiu, ktorú sme použili pri 2xn. Že zoberieme si prvé dva riadky a tam dáme tie lampy do tohto stredného riadku celého. V druhých dvoch riadkoch zopakujeme to isté. V ďalších dvoch riadkoch zopakujeme to isté. A takto vidíme, že naozaj, akože počet lampy je presne takýto, lebo počet políčok je takýto a každé políčko má dve lampy a lampy nikde inde nie sú. Čiže máme toľkoto lamp a každé políčko je osvetlené práve dvomi lampami, to vidíte. Takže pre niečo takéto to naozaj funguje. Ešte teda treba doriešiť, ako je to s rôznymi paritami MK a MK. Čiže tuto máme jeden rozmer párny, druhý nepárny, čiže v takýchto prípadoch nám funguje, výsledok je takýto. Ak by sme mali oba nepárne rozmery, ja si toto zmažem, tak teraz sú oba rozmery nepárne a tiež tento odhad rovnako funguje a vidíme, že potrebujeme aspoň toľko to lamp a toľko to lamp nám stačí. Čiže aj keď sú oba rozmery nepárne, tak toto je správny výsledok. No a čo keď sú oba rozmery párne, tak tuto už prichádza problém, lebo tuto takýto počet lamp nestačí. Že keď si skúsime tam tie lampy treba akože rovnakým štýlom poumiestňovať, tak aby sme dodržali takýto počet, tak potrebujeme dať na každé tá zafarbené políčko dve lampy a lampy nesmú byť nikde inde. No a tu už vidíme, že ten prvý riadok nám nevíde, lebo sem nemôžeme dať lampu. Takže proste akože niečo takéto nám nevychádza a tých lamp bude potrebné o čosi viac. A akože tam akože v celku vidno, že asi to optimálne riešenie bude vyzerať takto. Že akože keď to bolo optimálne riešenie pre tie iné rozmery, kde je tam aj niečo nepárne, tak keď máme M-ko aj N-ko párne, tak asi by to teda vyzeralo rovnako, že ten optimálny počet lamp dosiahneme nejako zhruba takto, čo je teda, keď to vyčíslime, tak je máme N plus 1 lamp v jednom riadku a zopakuje sa nám to M-ko krát pre MN párne. Ešte je tu teda taký detail, že v ktorom smere to robiť, keď to je obdĺžnik, že či to robiť v takomto smere, alebo ešte by sa dalo aj v takomto poriadkoch, ale aj tuto vidíme, že tak by sme dostali viacero lamp, čiže toto chceme robiť v tom smere, kde M-ko je kratšie, alebo spôr. Čiže v prípade, že ak si teda označíme M-ko ako ten kratší rozmer, alebo keď sú rovnaké, tak na to nezáleží, tak vyzerá, že teda asi to optimum by bolo, ten minimálny počet lamp by bol takýto. No, lenže na toto nám táto úvaha s týmito poličkami nepostačí a
a viac ako takýto počet tých nesusedných poličok tam nenájdeme. Takže tuto keď aj, čiže v prípade, ak jeden z rozmerov jedálne je nepárny, tak sme riešenie našli. Je takéto, ostal nám teda prípad, keď oba rozmery sú párne, kde tušíme, že výsledok bude asi nejaký takýto, ale musíme nájsť nejaký iný postup, lebo niečo takéto nám zlyhalo. No a ďalší spôsob, ako získavať odhady, je taká široko použiteľná metóda, matematická indukcia. No. Matematická indukcia je výborná v tom, že nám umožňuje použiť výsledky pre menšie prípady. Môžeme si to ilustrovať, že ako by sme pomocou matematickej indukcie chceli ukázať, že keď máme jedálen 6x6, tak potrebujeme aspoň, to je 3x7 lamp, čiže aspoň 21 lamp. Takže keď riešime niečo matematickú indukciu, tak máme teda túto našu jedáleň a chceme ju nejako zmenšiť, dostať nej menšiu, o ktorej už budeme vedieť výsledok, tak môžeme akože dať preč jeden riadok alebo jeden slopec, čo je taký štandardný spôsob. Tuto keďže už sa bavíme iba o párnych rozmeroch jedálne, tak asi bude rozumnejšie dať preč dva. A tuto hore, tak dostaneme nejakú menšiu jedáleň rozmerov 4x6. To keď porátame aj pomocou tohto vzorca, tak dostaneme, že v tejto menšej jedálni potrebujeme aspoň 14 lamp. No a ak ukážeme, že tuto v tejto spodnej časti potrebujeme aspoň 7 lamp, tak sme vyhrali. No, lenže tu je, narážame na problém, lebo tuto potrebujeme, takže tu nám stačí 6 lamp. A to takýchto. Čiže vieme povedať, že aspoň 6 lamp potrebujeme, aby sme týchto 6 poličok osvetlili, ale to nám dáva slabý odhad, iba 20 a my chceme 21. A prečo nemôžeme použiť teda, že v čom je problém? Problém je v týchto poličkách, lebo oni nemusia byť osvetlené 2 lampami. O tých poličkách nič nevieme, lebo oni sú na hranici. A tie lampy z tej vrchnej časti jedálne, my vôbec nevieme, ako tam budú umiestnené a tam sa nám kľudne môže stať, že tie lampy budú umiestnené treba z tuto všetky a teda o tieto polička sa vôbec nemusíme starať. A to je problém, no my nevieme, ako to bude fungovať na tejto hranici s týmito poličkami, čiže my nevieme o nich povedať, že nejaké musí byť čo len aspoň jednou lampou osvetlené. Čiže kľudne akože to, čo najviac vieme povedať iba o týchto poličkoch, lebo tie nie sú ovplyvňované tými z horednej časti. A tuto žiaľ iba 6 lamp vieme z toho dostať. Takže také priamočiare použitie matematickej indukcie už žiaľ nefunguje, ale indukcia sa dá používať mnohými prefíkanejšími spôsobmi a môžeme sa poskúšať odrezať nejakým iným spôsobom tu jedáleň a zmenšiť nejakým prefíkanejším spôsobom. No a na ten spôsob zmenšovania sa dá aj prísť tým spôsobom, že sa pozrieme na to, že prečo nám nestačí takýto počet lamp. Lebo ten počet lamp znamená, že každé zafarbené poličko musí mať práve dve lampy a nikde inde lampy nemôžu byť. Tak ak by sme teda chceli to pokryť s N lampami, tak toto poličko musí mať dve lampy. Jediný spôsob, kde tie dve lampy budú, sú tu, lebo tie lampy musia byť v rohu zafarbených poličkách. Rovnako v podstate dostaneme celý tento riadok a rovnako podobne môžeme postupovať z tejto strany. Toto poličko musí mať dve lampy, ktoré musia byť tuto, v rohu zafarbeného polička. Rovnako musí byť dve lampy tu, rovnako musí byť lampa tu. A už tuto dostaneme problém, lebo dostaneme tu jedno šedé poličko, kde už sú tri lampy a to sa pri takomto počte lamp nemôže stať.
No a toto vidíme teda, že ten problém vyskytol teda nejak takto, išiel z krajov a to nám teda môže akože pohnúť k tomu, že my to tu jedáleň rozrežeme takto. Že odrežeme posledné dva riadky aj posledné dva stĺpce. Dobre, poďme to už spraviť poriadne. Takže zoberme si teda nejakú jedáleň všeobecných rozmerov, párnych, a krát B, kde A bude ten kratší, ak sú rovnako dlhé. A spravíme to, že odrežeme posledné dva riadky a posledné dva slupce. No, tuto dostaneme menšiu jedáleň, ktorá má rozmery A minus 2 krát B minus 2. A keďže je menšia, tak vieme použiť na ňu indukčný predpoklad a teda povedať, že v tejto jedálni potrebujeme, teda v tejto časti potrebujeme aspoň A minus 2 pol krát B minus 2 plus 1, čo je B minus 1 lamp. No a teraz chceme zrátať lampy v tejto časti. Nechceme sa teraz obmedzovať nejak na tieto lampy, lebo teda na tieto polička, ktoré sú pri tej hranice, lebo o nich nevieme nič rozumné povedať, tak sa pozrieme teda iba na tento sliš políčok, ktoré sú pri okraji. No a tiež môžeme použiť ten spôsob, že si ich začneme vyfarbovať. Že tuto začneme pekne odkrajať, nech sa nám to odmestí čo najviac. Takže takto si vyfarbíme každé druhé políčko spodnom riadku a rovnako každé druhé políčko v tomto poslednom slobci. No a tuto už akože prichádza trošku problém. Zafarbím aj toto. Tuto nám vzniknú dve políčka, ktoré sú spolu, ale dobre, to nám nebude vadiť. To poriešime. Čiže máme v tomto smere B pol políčok, v tomto smere A pol políčok. Teraz sú tie dva AB párne, čiže to nás netrápi. A vieme, že teda každé, čiže potrebujeme na každé políčko dve lampy, lebo tie políčka nie sú susedné. Iba jediná výnimka sú, je na týchto políčkach. A tak tie môžeme vyriešiť. Keby neboli susedné, tak by sme potrebovali 4 lampy. Tým, že majú jeden spoločný vrchol, tak potrebujeme, na ne nám stačí aspoň 3 lampy. Čiže tu sme na miesto trojky pripočítali štvorku, čiže odpočítam jednotku a na toto, na tieto posledné dva, posledný riadok, posledný slupec, dostaneme, že tu potrebujeme aspoň toľkoto lamp. No, čiže v tejto časti potrebujeme aspoň toľkoto lamp. Z indukcie vieme, že v tejto menšej jedálni potrebujeme aspoň toľkoto lamp. Takže teraz nám to stačí iba sčítať. To si spravíte kľudne sami, keď to sčítame, tak naozaj dostaneme toto len teda s inými písmenkami. Čiže dostaneme A pol krát B plus 1. A čo je to presne, čo sme mali ukázať, že pre jedáleň rozmerov A krát B potrebujeme aspoň toľkoto lamp. A takto sme teda vedeli získať tento odhad. A to, že takýto počet lamp skutočne ide dosiahnuť, tak to je takýmto jednoduchým spôsobom, že budeme dávať takéto slíže lamp. Dobre, tá indukcia bola akože nebola úplne formálne povedaná. Akože to si pozrite, keď tak si to pozrite v riadnom vzoráku. A čo sa ešte týka báze indukcie, tak my to vieme takto zmenšovať. Za bázu môžeme zobrať ten prípad 2x n, od ktorého to potom vieme, akože tú indukciu akože nabalovať ďalej, že potrebujeme aspoň toľkoto lamp. Čiže to je akože taká hlavná myšlienka, teda, že ako sa dalo na ten odhad prísť. Čiže aby sme si to tak zhrnuli, tak odhad sme akože získali takými dvoma vecami. Prvá je teda akože takéto vyberanie si nezávislých, teda v tomto prípade nesúsedných políčok a spravili sme odhad pre každé zvlášť, že každé políčko potrebuje dve lampy a jednoducho sme to nasčítali, čo sme mohli, keďže to boli nesúsedné políčka.
a v druhom prípade sme si pomohli matematickou indukciou, čo keď vlastne tiež, kebyže si budeme tie políčka dokresľovať ďalej, tak tiež dostaneme nejaký špeciálny výber zafarbených políčok, ale aj takého presného hľadiska, akože už tu nevieme to tak presne popísať ako tu, čiže tu sme si pomohli matematickou indukciou, ktorá bola už taká trochu prefikanejšia, že si to vyžadovala nejaké takéto sofistikovanejšie odrezanie. A to, že taký počet lamp ide, tu sme si ukázali pre nepárny takto. Takže riešením tejto úlohy, ak je jeden z rozmerov nepárny, tak potrebujeme aspoň toľkoto lamp. Ak sú oba rozmery jedálne párne, tak potrebujeme aspoň toľkoto lamp. Čiže to je všetko odo mňa a prajem vám veľa úspechov. A snáď ste sa dačo naučili a budete to vedieť aj používať pri ďalších úlohách. Ahojte.